Okruh Silverstone je veľmi náročný na pneumatiky, pretože je kombináciou pomalých zákrut a rýchlych oblúkov. Priečné preťaženie pôsobí na pneumatiky veľmi dlhý čas a značne zaťažuje vnútornú štruktúru pneumatiky, tá musí extrémnym silám odolať. Zákruty Brooklands a Laffield. Auto brzdí hlboko do zákruty z rýchlosti 250 km za hodinu na 95. Na predné pneumatiky pôsobí kombinácia priečného aj pozdĺžneho preťaženia, čo si žiada maximálnu úroveň prilnavosti. Zmena trajektórie rýchlo prenáša zaťaženie na vonkajšie pneumatiky, ktoré musia zaručiť ako ovládateľnosť, tak aj trakciu na zaistenie čo najlepšej akcelerácie zo zákruty pod plným plynom. Zákruta Copes sa prechádza rýchlosťou 290 km za hodinu, čo generuje obrovské preťaženie 5G. Monoposty na najrýchlejšej rovinke Hangar Straight dosahujú maximálnu rýchlosť 300 km za hodinu a potom sa jazdci pripravujú na rýchlu sekvenciu zákrut. Zabrzdia, zatočia a za 2 sekundy vojdu do zákruty stov pri rýchlosti 200 km za hodinu. Aerodynamické sily, preťaženie a nerovnosť povrchu si od pneumatík žiadajú mechanickú prilnavosť, pričom jej teplota dosahuje 110 stupňov Celzia. Pirelli pre agresívny a hrboľatý povrch v Británii zvolilo mäkkú a tvrdú zmes pneumatík. Táto voľba ponúka najlepšiu kombináciu výkonu a životnosti a najlepšie sa vyrovná s nárokmi okruhu Silverstone.